Počkaj, pozerám sa na film. Chcem byť s tebou. Veď si. Veď ty vieš, ako to myslím. Túžiš ešte po mne, aj keď už nie som taká mladá. Samozrejme, že áno. Tak mi to dokáž. Pretože pre mňa nie je nič, čo by bolo krajšie, ako byť s tebou. Áno, ani alkohol? Neurážaj sa. To bol vtip. Lenže mne sa tvoje vtipy nepáčia. Poď, ukážem ti, za koho si vydatá. Poď. Pusť ma! Pusť ma! Ale no poď. Pusť ma! Po tebe. Čo je s tebou, miláčik? Máš taký smutný hlas. Nie, mami, nič mi nie je. Chýbaš mi, to je všetko. Vráť sa. Možno, že keď tu budeš a spoločne si pohovoríme s tvojim otcom, podarí sa nám všetko urovnať. Prestaň snívať, mami. Juliana, miláčik, tiež mi chýbaš. A chcem, aby... Dobre. Dobre. Teraz mi povieš, kde je Juliana. Ako to kde je? Ja to neviem. Nerob zo mňa hlupáka. Viem veľmi dobre, že si s ňou hovorila. No áno, zavolala mi, ale neviem, kde je. Neverím ti. Buď mi i hneď povieš, kde je, alebo za seba neručím. Prosím ťa, Augusto, upokoj sa. Juliana volala, aby mi povedal, že je v poriadku. To si viem predstaviť. Určite niekde vyvádza. Nie, ty vieš, že to nie je pravda. Ide o to, že ona... Dosť to stačí. Okamžite mi povieš, kde je tvoja dcéra. Vrav! Ja Vrav! neviem, kde je. Prisahám, že to neviem. Klameš. Iste to vieš. A aj mi to povieš. Povieš mi to, rozumieš? Nepoviem ti to. Neviem to. Ona mi zavolala len, aby ma pozdravila. Ale nepovedala mi, kde je. Prisahám, Augusto. Áno? Takže ty to nevieš? Hneď teraz si zistím, aké je posledné číslo, ktoré si z tohto telefónu volala. Nie. Nechaj ma. Haló? Kam som sa dovolal? Do domu pani Nuriedel Elsinovej. Je v Nurínom dome. Ideme. Pohni sa. Pusť ma. Poď. Kde je moja dcéra? Don Augusto, vaša dcéra tu nie je. Tak nie je. Nie je Naozaj, tu. Juliana. Prosím ťa, Augusto, Juliana. prosím ťa. Aha, koho to tu nevidím? Ty ma asi nechceš vidieť. Prečo si mu to povedala, mami? Sľúbila si, že to neurobíš. Prisahám ti, že som mu to nepovedala. Počul ma, keď som s tebou Chod si telefonovala. povedz si a pôjdeme domov. Nie. Nie, ocko. Nemôžeš mi rozkazovať. Pravda, že môžem. Augusto, prosím ťa, neubližuj jej. Nepleť sa do toho. Pochop to, ocko. Neodídem odtiaľ, to som už dospelá. Nehovor. Áno. Takže ty si dospelá. No veď počkaj, ja ti ukážem. Nepijú. Ty moč. Neurob žiadnu hlúposť, ktorú by si mohol oľutovať. Neurob hlúposť, prosím ťa. Prečo si myslíš, že sa vždy musí splniť tvoja svätá vôľa? Pretože som tvoj otec. Zdá sa ti to málo? Som tvoj otec. Lenže ty so mnou hovoríš, ako by som bola najhoršia zo všetkých. Ako by som bola nejaká pobehlica. Dieťa. Ja ťa len prosím, aby som mohla slobodne pracovať. Mať snúbenca, akého si vyberiem a nie takého, čo mi vyberieš ty. Toto všetko ma nezaujíma. Budeš ma počúvať, či chceš, alebo nie. Dieťa, poď prosím ťa, nekomplikuj to ešte viac. Poďme domov. Poďme. Nemôžem uveriť, že ma o to žiadaš. Veď si mi dala za pravdu, mami. Prestan sa sťažovať a chod si po veci. Čo sa to tu robí? Čo je to za krik? No prosím. Haha, prišla tá, ktorá tu ešte chýbala. To sa pýtaš ty mňa? Uvedom si, že nedovolím, aby si svojim zlým príkladom poplietla hlavu mojej dcére. Keď sa ti to nedarí pri mojej žene, skúšaš to teraz s mojou dcérou. Ale ja to tak nenechám. Ten, kto nedovolí, aby si tu presadzoval svoju vôľu, to som ja. Toto je môj dom, tak to rešpektuj alebo odiť.